Malé úhlové brúsky pre kotúče s priemerom 76 mm sú v súčasnosti veľmi populárne. Presne na tento účel sme zmenšili náš obľúbený model DG215 Aku All Cut. Malý diamantový rozbrusovací kotúč sa používa na rezanie množstva materiálov a je vždy po ruke bez nutnosti častého výmeny kotúčov. Okrem toho je vďaka svojej nízkej hrúbke navrhnutá tak, aby šetrila batériu, čo prispieva k dlhšej výdrži mini uhlových brúsok s malými 12-voltovými batériami. Takáto mramorová dlaždica pre nich nie je žiadnym problémom. Je vhodná aj pre takmer všetky druhy umelého a prírodného kameňa. Či už ide o porcelán, granit, hlinené alebo bridlicové obkladačky, alebo, ako je to vidieť tu, glazované obkladačky. Ani výstužná oceľ nepredstavuje veľký problém ani na strojoch s nízkym výkonom. Samozrejme ich rezajú aj plasty a kompozitné materiály. Vďaka za lajkovanie a zdieľanie. Predplaťte si náš kanál, aby ste nezmeškali ďalšie videá.